Oštep do slameného balíka hádzať viete. Ale nie vždy to vyjde presne podľa predstav však. Trúfate si na viac? Myslíte si, že na angličáku dokážete trafiť oštepom do pneumatiky? Nie mimo nej, ale do nej. Presne takto je náš angličácky oštep vylepšený. Vo verzii OCR Profi budete potrebovať presnosť na prvú. Na tejto prekážke máte totiž len jeden pokus. Vo verzii OCR Training si pri nevydarenom pokuse budete môcť hod raz zopakovať, pretože na prekážkach budete môcť využiť 2 pokusy. Vo verzii Fun si môžete oštep hádzať koľkokrát chcete, no môžete túto prekážku aj vynechať. Cieľom prekážky je zapichnutie oštepu do stredu pneumatiky. Za nezdolanie prekážky sa považuje netrafenie terča, čiže trafenie oštepu mimo stredu pneumatiky, ako aj nezapichnutie alebo vypadnutie oštepu z terča. Ide o penalizačnú prekážku vo verziách OCR Profi a OCR Training, kde za jej nezdolanie zaplatíte angličákmi. Vo verzii Fun to máte beztrestne. Tešíme sa na vás, angličáci.